Ahojte, volám sa Anna Viktória Hudecová, ale všetci ma volajú Vika. Mám 15 rokov, študujem na gymnáziu v Brezne a mám rada atletiku, ku ktorej som sa dostala pred 3 rokmi. Na tréningoch robíme všetky disciplíny, napríklad beh cez prekážky alebo hod oštepom. Je to veľmi potrebné pre všestranný rozvoj športovca, ale najlepšie mi ide skok do výšky. Trénujem v atletickom klube Mostáreň Brezno pod vedením vynikajúcej trénerky Janky Chránovej. Na tréningoch to nie vždy ide jednoducho. Sú aj ťažšie chvíľky, ale vždy sa spolu s trénerkou dokážem správne namotivovať. Príprave ma podporuje rodina a klub, v ktorom trénujem, no je to finančne veľmi náročné, hlavne keď potrebujem kvalitné športové oblečenie alebo cestujem ďalej na preteky či sústredenia. Ak by sa mi podarilo získať grant z fondu Nike, tak by som ho využila na pokrytie výdavkov spojených s mojou športovou prípravou, cestovaním na preteky, kvalitným športovým oblečením a regeneráciou. Moja výkonnosť postupne rastie a od roku 2020 sa na každých pretekoch v skoku do výšky umiestním na stupňoch víťazov. Najväčšie úspechy, ktoré som zatiaľ skoku do výšky ako staršia žiačka dosiahla, bolo v roku 2021 druhé miesto na majstrovstvách Slovenska. Potom na jar 2022 som sa stala halovou majsterkou Slovenska, v júni na mítingu v Rakúsku som obsadila prvé miesto, u nás v Brezne na podujatí v skoku do výšky som skončila na delenom prvom mieste a teraz v septembri som sa stala po druhý krát majsterkou Slovenska v skoku do výšky v kategórii staršie žiačky s výkonom 164 cm, čo je aj moje doterajšie maximum. Volám sa Anna Viktória Hudecová a ďakujem za vašu podporu.